Ste ich nezjedli s oným? Jajčak si mala povedať. Že máme rožky ešte voľné. Nie, ja som tie rožteky kúpila na parky. A chleba si jedli s parkami. Ja mám chleba, ale to je voľa. Ale čak ten chleba sa aj tak nedal krájať. Však si videla. Oďo, jak sa pustila Filipko poobľatovať moju dušičku. Anieličku, moju stražničku, zavri predo mnou chlaničku. Ráno, večer, v noci, zatvárajú o polnoci. No. Čo? Niektoré som nechala rozdvojené, Ačko, ale niektoré sú v kuse. Či, no, niektoré sú zavreté tie rožníky a niektoré sú otvorené. Ako sa mi podarilo rozprúť, vieš? Čo natáčaš? Koho natáčaš? Teba ukáž. Ideme ešte tú kúpeľňu. Ak dnes môžem. No, čože, že ja tam nemám nič takého, čo by si nemohla. Čo máš tam pekné. A hneď aj to... Ale ináč takú tmu som tu mala na tom videu, že ty si to síce nevidela. To čo? Ty si mi rozsvietila, že ja som zatiahla to sklo, tak sa rozsvietilo. On tu je aký senzor. Taký senzor. Jaj. Ja som si vyberala také dobre upečené rožky, také biele. No, Aťko má rád také biele. Pravda, a ja tiež tie upečené. A Filipko, zasni tam a zavri, prosím ťa. Ja mám rado aj také. Idem vrch kamerovať. Také biele. To nájde všetko. No to kľúľka sa to máme. No ja rozumiem, že to tam môže na škanicu. Nie, ten nož tam nebol, ale... A tak to dávam. Ježiš, tu jak teplo. A na tých schodoch, Anda. No teplúčko tu má, Agnes. Tu už má šiaci stroj. No a teraz ideme do spálne. Agnes tu spája pucle. Či jak sa tomu hovorí. Počkaj, tu není. Počkaj, je tu svetlo. Počkaj, teraz vpred. No, krásny. Tak opäť na tie pucle. Už tu má aj kvetinky. A môžeme ísť na ten balkón krásny. Dúfam, že sa tu dostane. Výhľad pekný, tu má Agnes už navlačenú rašelinu. Krásny výhľad. Tuto už susedia majú zamerané. Oni klapči. No a môžeme sa otočiť, vrtená. Veď tu sú také. Šmejdeničko, šmejdení. Teraz
sa neskiepiť. On to je dobrý bude. Decka na tých schodoch, jak je teplo. No. Agnes, že šmejdeničko šmejdení. Čo to je šmejdeničko? To tak. Filo, ale vôbec sa tam nevidím. To tak nebolo vôbec, ne? Lebo viem, keď som to prehrávala, že také tmavé to bolo. Počkaj, ja viem. A? Teraz nás už určíš, lebo to končí. Áno? Agnes. Čau, No povedz čau. volačo. Sír. No, ale tu je sier. Aj tu mám dve svetla. Aha. Rozsvieť. No prosím. Ten brlo, len si to No, pochoď. a teraz? No však kde Toto sa... som si urobila sama. To je Vidíš? krásne. Tak to popíš. To sú latánky z septeru. Jaj, to je septér? No. Pána ešte. Čo ideš variť? Čaj chcel. Jeden chcete čaj, pravda? Ja nič. Ja tu mám ešte minerálku, ešte mám kávu, polku. Aha, ja mám tiež kávu. Máme na to zdokumentuje. Všetci slušne oblečení. Čo tam? Ale máš tu mikinu pekne hodenú. Ja. A idem ešte von. Už ma ruka bolí. A Filip, predĺžovačka je tu. Dvešiačík. Chlapci pribili. Chill. Kde sa tu svieti? Však Anda tu svietila. No však tudíž, tam je tmajak v pítoli. To je čo to? No nemôžem. Filko, ale prečo nezatváraš tie vratá? Ono to potom začne hneď viac kúriť. Kde je ten vypínač? No, vidíš? Či? Nie, on by mal byť niekde pred vstupom do tejto miestnosti. No ale sme tam svietili. Hovorím, že pred vstupom do miestnosti by mal. Nie je náhodou toto? No, čo som ešte mohla vám povedať? No, tak potom neviem. Nenašla som ho ani minulá, ani čo. Kde? Rozsvieť tam? Tak. Aha, jaj, ale malo vidieť. No nevadí, zhasni. No, dobre. Tu je zase previerku. Ani Božka tu asi nebola. Robíš tu previerku, hej? Áno, robím previerku. A pre Božku. No. Aha, Agnes už. A to sú jahody. To sú jahody. A tu sú one. Pozri sa, kúštek už spravila. No a dosť.